Ahojte, volám sa Jan Hubinský. opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. S duškom čerstvej vody pripíjam nie len na nás všetkých, ale špeciálne na úspech Petri Vlhovej, ktorú chcem dnes trošku použiť ako príklad k svojmu príspevku. Napriek tomu, že svoj úspech zažíva v časoch, ktoré máme okolo seba a teda nie je to všetko také, aké by to v skutočnosti mohlo byť, Napriek tomu jej obrovské srdce ukázalo, čo všetko dokážeme, keď sa rozhodneme urobiť všetko, čo treba. To znamená, že aj keď sme favorit, alebo keď ste favorit, okolnosti môžu karty zamiešať. A chcem to teraz prirovnať k našej situácii v covidovej dobe, pretože nikto sa dnes nemôže považovať ani za víťaza tejto situácie a ani za outsidera. Pretože keď sa, alebo aj keď sa už šanca zdá byť úplne stratená a vy ste pod obrovským tlakom, aby ste niečo urobili, jediné, čo funguje, je nestratiť vieru vo svoje vlastné sily, vo svoje vlastné schopnosti, vo vlastnú energiu. Presne tak, ako to urobila Petra. Aj mnohým z nás sa dnes naozaj zdajú šance na lepší život viac menej zahmlené, ale vytrvalosť, húževnatosť, a trpezlivosť sú naozaj hybnou silou, ktoré nás môžu zobrať kamkoľvek si zažiadame a ja som o tom presvedčený, že sa na to aj podarí. Či je to práca, či je to vzťah, či je to zdravie. Všetko dokážeme naozaj uchopiť, ak sa tak rozhodneme. A o tom som sa sám presvedčil pri svojej viac ako 25-ročnej praxi s ľuďmi mnohokrát naozaj v ťažkých stavoch, ohrození života, s tým, že nemám lekárske tituly, nemám lekárske vzdelanie, napriek tomu je to o tom, ako vážne to s ľuďmi myslíte a aký čistý je váš zámer niekomu pomôcť. To znamená, že nejde vždy len o titul a o diplom, alebo o to, či ste favorit, alebo nie ste favorit. Preto ďakujem naozaj za vami prejavenú dôveru, pretože tá je pre mňa na mojej ceste minimálne tak dôležitá, ako dôvera a všetka tá energia, ktorú Petra dostala, keď štartovala z veľmi neprajnej pozície a nakoniec dosiahla to, čo dosiahla. Takže verím všetkým vám, nech už sa brodíte životom v akýchkoľvek ťažkých situáciách.